Jo chlapci a dievčatá, vítam vás pri ďalšom videjku zo Scooter Fails. Tentokrát to je funniest, čiže videl som na minulom videu som videl, že ste tu zanechali jeden like a 16 hliadnutí, čo je brutál. Vidíte, tu je jeden like. Takže, a pribudli mi 2 odbery za jedno video, vy ste fakt šialení. To je brutál. Prvé video, akože má to celkom aj úspech. Môže byť za mňa úspech, sorry, za mňa hej. Ale rozhodol som sa z toho asi urobiť sériu, čiže môžeme ísť asi na to. Vidím, že typek je v nejakom skateparku, na niečo sa rozbieha a robí asi fléra robil, alebo backflip. Zahodil vo vzduchu kolobežku, to je to, čo sme tu mali aj včera. Čiže taký dosť scary fail, lebo ako nestalo sa mu nič, mal helmu. Aj predpokladám, že asi aj chraniče. Neviem, to je jedno, že či mal chraniče alebo nie. Asi robil flare a flat, alebo backflip, neviem. Tam to nebolo vidno, počkaj, pustím si to ešte raz. To bol asi backflip, že? Ten typek? Dobre. Ten typek iba otvorené ústa na ňo, že čo robí. No, môže byť akože taký scary fail. Dávam tomu 6 z 10. Dávam tomu asi 6 z 10. A môžeme ísť na ďalší fail. Typek je na spine. Spinu nezišiel dobre. To sa mi stalo raz myslím, alebo 2-krát sa mi stalo. Inak na zajtra sa máte čo tešiť, lebo zajtra vyjde video zo skateparku. Konečne bude mať GoPro. Tak nie GoPro, ale mobil. A vyjde normálne video zo skateparku. Konečne funkčný mobil bude, neverím. Vyjde video zo skateparku, ale o čom to vám ešte nebudem hovoriť. Takže buď zajtra ho natočím a buď vyjde zajtra, alebo vyjde pozajtra až. Neviem, možno vyjde zajtra, možno. Ale to sa nechajte prekvapiť o čom. Čiže týpek zo spiny išiel, chcel sa tam na spine proste sa zachytiť, ale nevyšlo mu to veľmi, čiže taký celkom aj môže byť taký trošku bolestivý, čiže dávam takých 7 z 10. Skôr scary je, ale není až taký bolestivý, ale je taký skôr scary. Poďme rovno na ďalší. Typek, veľká výška, no. Veľká výška, to sa stáva. Nie je to bolestivé, ale je to strašne scary. Strašne. To sa mi stáva párkrát, keď si poviem, že kámo, idem robiť finger, alebo idem robiť Supermana. Však čo? Čiže takéto je oné. Scary typek, no vtedy aj ja tak robím, že dám dole nohu alebo rovno zahodím tú kolobežku vo vzduchu. Ani neviem, čo robím, čiže to není nič moc. 4 z 10. Nie je to nič bolestivé. Poďme na ďalší. Typek robil flare bar na účku a podklzol volant. Koliesko tu niekde podklzlo koliesko, takže to je tiež taký skôr scary, ale aj trochu bolestivý je. Je aj trochu bolestivý ten fail, keďže pozrite, hop. A mal ridy, mal skrútené do X-upu, čiže kto by náhodou nevedel, čo je X-up, tak X-up je, že vyskočíte a prehnete si volant, dáte ho naspäť. No ale tiež ako trošku bolestivé to je, dám 5 z 10. 5 z 10 dám 5 z 10, lebo to nič není také. Pohode. Typek robil fléra a zase podklzlo koliesko, nedotočil fléra. Čiže takisto jak tam ten 5 z 10. Nič to není zle. Typek preskakuje spinu a to sa mi stávalo furt. Furt na fanboxe prvé dni, čo som dostal kolobežku. Bol som v skateparku a prvé dni vždy som takto dropoval. Vždy. So zadným kolieskom. Až nakoniec sa mi stávalo toto. Čo typkovi sa stalo, no ale to je... My máme na skate, však uvidíte, ale my máme tak jak struhadlo. Proste zem, som dropoval z fanboxu a zem je proste struhadlo. Tam, keď trepnete kolenom, tak máte po kolene hotovo. Máte roztrepané koleno, nemôžete jazdiť na 2 dní minimálne. To bol jak pes. No, čiže nič hrozného.
4 z 10. Dám 4. Bro robil flare double whip a zase podklzlo koliesko. Tu je najviac podklznutých koliesok. Najviac. Vždy bolo podklznuté na flare double whip alebo flare bar, flare, furt. Furt sa podklzne, čiže dávam takých 5. Nie je to nič zle. Tu typek robil... Ku tomu sa nebudem vyjadrovať. Grind dole po schodoch, skatepark. Grind dole. Môže byť grind dole to Chlapci a dievčatá, dávajte si pozor, kam idete skakať. Že? Dávajte si všetci pozor, kam idete skakať. Lebo najhoršie je, keď to proste grindete, máte to pekne, ale typek vám to neuzná, lebo ste narazili do plotu, lebo ste slepí. To je najhoršia vec, že narazíš do plotu. Abo, kamo, dávaj si pozor, kam ideš. Nebolo to zle, není to žiaden fail, 2 z 10. Nie je to nič bolestivé. Bro narazil proste. To čo robil? To... Koho toto napadne? Asi človeka s týmto výrazom, že? Iba človeka s týmto výrazom to napadne. Lebo toto bolo fakt... To čo... Ja si hovorím, že ide robiť frontbry také. Jak prehodím a skočím na to. Ale bro robil front flip. 4 z 10. Nerobte somariny v skateparku. Ešte, že by ste dostali... Neviem, niečo sa mu mohlo stať. To je jedno. Ja viem, ja som vždy taký opatrný, ale mohlo sa fakt niečo stať. Buďte opatrní v skateparku. Flare, nedotočený flare, alebo taká nízka rampa, úzka. Nie je to nič hrozné, ale bolestivé to je. Celkom dosť. 7 z 10 dávam tomu, je to scary, aj bolestivé to je. Dobre, 7 z 10 tomu dávam. No, 540... Backflip 540, myslím, že to bol. Asi hej, že? Backflip 540, zase nedotočený, toto urobí. Zase flare. Bro robí brie whip bar. Dopadnete na zadné koliesko. A je to proste hnus. Je to hnus. Neodjazdený trik, si predstavte, že idete brie a zase prvý trik, brie flip. Ste nadšení jak pes. A tak to dopadneš. Najhoršie neodjazdený trik, ale na druhý pokus sa stáva, že to dáš. Nie je to nič bolestivé. Pohodičke to je. Skôr scary, jak som hovoril. Ale bolestivé, keby to bolo nejaké bolestivé, tak to bolestivé určite nie je. Jedine, že by ste dopadli nejak zle na chrbát a hnus proste, ale ináč je to pohodke. Dávam 6 z 10. Najhorší fail. Buttercup a na step up Buttercup. Buttercup na step up nebol moc dobrý nápad. Vidím, že tá kolobežka je dosť veľká. Extrémne veľká. To myslím v úvodzovkách, hej, kto by nepochopil. Čiže... nič zlé, nič hrozného. No proste neodjazdený trik. 4 z 10. Nič zlé. Jak? Grind, hore, upgrind taký. 360 chcel out, ale nedotočil 360, nahlonil sa dopredu. Je to trošku aj bolestivé, aj scary, čiže dávam tomu 5 z 10. Dávam tomu 5 z 10, lebo flare bar bol pekný, ale zase na zadné koliesko brzdu dopadnúť. Najhoršie, fakt hnus. Neznášam takéto faily. Dávam tomu 6. 6 bodov z 10. To si zaslúži. Flare drop-in. Tak ten bol odvážny. Kamoško. Zase to neodjazdil. To je ten istý typek, robí rewind, ale nedopadol na kolku. Nič hrozné, obidve faily. Jeden bol ty kokos taký odvážny, že wow. To je človek, bracho. To je... Normálne mi prišla zima. Bro bol fakt odvážny. Na obidve triky. Frajer, kámo, 8 z 10 si zaslúži typek shoutout. No dobre, ideme na ďalšieho.
backflip a zase zahodil kolobežku vo vzduchu. Nič hrozného, není to nič hrozné, je to pohodičke, pokiaľ sa nezľaknete a netrafíte niekoho s tou kolobežkou, alebo si neublížite. To je najhlavnejšie, že keď si neublížite, je to v pohode. Čiže 7 z 10. A pokiaľ sa vám zase páčilo toto videjko, nezabudnite dať like, odber a pokiaľ tu budú tentokrát 2 lajky na tomto videu, 2 lajky, nie jeden, keď tu budú 2 lajky, tak natočím z toho pravidelnú sériu a môžete sa na čo tešiť. Máte normálne sa na čo tešiť, pokiaľ tu dá niekto 2 lajky. Čiže ja by som týmto ukončil toto video. Ak sa ti video páčilo, nezabudnite dať like, odber a ja sa s vami učím. Nazdar všetci, užívaj deň.